Faloš a pretvárka generálneho riaditeľa RTVS. Arogancia, s akou vedenie RTVS zavádza verejnosť, je vlastná súčasnej politickej opozícii. Generálny riaditeľ RTVS Ľuboš Machaj sa rázne ohradil voči výrokom premiéra Fica, že to, čo vyvádza jeho manažment vo vysielaní verejnoprávneho telerozhlasu, je ilegálne politické pôsobenie. Machaj sa sťažuje na údajne nepravdivú dezinformačnú kampaň vedenú proti RTVS a vyzval predsedu vlády na dialog. Ubezpečujem verejnosť, že verejnoprávny vysielateľ si plní a naďalej bude plniť všetky úlohy, ktoré mu vyplývajú z právnych predpisov a z podstaty jeho verejnoprávneho poslania, dušoval sa. Pikantné na tom je, že len pár minút po tomto ubezpečení ohlásila RTVS odbornú diskusiu o budúcnosti verejnoprávnej televízie a rozhlasu, na ktorú pozvali expertov iba z jedného názorového spektra. A teraz mi povedzte, či je Ľuboš Machaj taký hlúpy, že nevie čítať zákon, ktorý mu doslova prikazuje pluralitu vo vysielaní, alebo taký drzý, že klame a ani sa pritom nezačervená. Minulotýždňová relácia Máte slovo s Meter Jílkovou v Českej televízii mala obrovský ohlas a rekordnú sledovanosť na oboch stranách rieky Moravy. Upozornil som v nej okrem iného na to, že takéto polemické relácie by v RTVS nebolo možné odvysielať a všetci sa čudovali, prečo verejnoprávna televízia na Slovensku, ktorú si platia zo svojich daní všetci občania, nepripustí podobnú pluralitnú vyváženú diskusiu s rôznorodými hostiami. Súčasná opozícia ovládala a ešte stále ovláda všetky médiá, vrátane verejnoprávnych, do ktorých takmer nevpustila ľudí z opačnej strany barikády. Väčšina ľudí v nich nepočula svoj názor a nemala možnosť ho vyjadriť. No tak ho vyjadrila v prezidentských voľbách a zrazu sú z toho všetci v šoku. To neznamená, že občania nevidia prešľapy a zlyhania súčasnej vlády. Majú však cit pre spravodlivosť a nenechajú sa neustále ponižovať, že sú obyčajní hlupáci, ktorí sa do ničoho nerozumejú. Väčšina ľudí si neželá mocenské ovládnutie RTVS, ale vytvorenie priestoru pre všetky relevantné názorové prúdy. Ak to súčasný manažment odmieta, nemá tam čo robiť. Ľuboš Machaj so svojím okázalým obchádzaním zákona o RTVS, so svojím patologickým ignorovaním reality, stratil akúkoľvek legitimitu na vedenie kľúčového média verejnej služby. On nemá čo vyzývať premiéra na diskusiu, nie je jeho partnerom v tomto dialógu, a kým bude beztrestne porušovať platnú legislatívu, nikto sa s ním nebude baviť.